Čaute, zdravím vás, Hademiner. A Embáč pri challenge. našom. Na 10 odberov. Hej. A jeden z tých, čo máme na 10 odberov. Čo je plánu? No, takže toto vlastne vzniklo tak, že sme išli na prechádzku. Všimli sme si tu ihrisko, ak si tu hádzali dvaja chalani. A tam sme si všimli loptu. Tak nás napadlo, že či nenatočíme challenge na basketbal. hej, asi si ju tu zabudli, alebo neviem čo. No a išli sme na prechádzku si zahrať florbal. Ale tak napadlo nás. Tak si ideme zobrať, natočíme niečo. No, takže Chcete umiestniť tú kameru? áno, v tomto challenge išlo o to, že my sme si vlastne spomenuli na náš jeden z prvých komentárov, kde bolo napísané, že či by sme... Komentárov? Či? A čo to bolo? Aha, tak niekto nám proste napísal, to je jedno. Niekto nám napísal, že či nemôžeme robiť basketbalový challenge. A no tak keď sme tu išli a videli sme tú loptu, tak nás to napadlo. Proste. No a tak, no a ideme už na to. V živote sme basket nehrali. A ukáž tú značku, čo to je? To je nejaký, neviem, čo je nejaký Spalding, či čo je to? Nejaký proste fake, nejaký No, čínsky. to čo je? Nejaký čínsky šut, ktorý Spalding? Ja som čakal Nike, alebo aspoň Adidas. No. Však toto je nejaký shit. Spalding. Dobre, tak ideme na to. Dobre, ideme. Áno. No, skoro. Tak. Mám voľný. Ja som. Tak je to lepšie. To je lepšie. To je tak lepšie. To nemusím robiť tak silnejšie. Jak sa oberá? Au! Jak sa oberá? Ja budem asi takto, že? A to bude nejaký bodyček, alebo tak. Nejdeš na to. Aha. Ale to bude asi ako voľnej. Jak sa to volá? Hádzové, tiež nemôžem vyhrať. No! No! To odtiaľ! To bola čo tiaľto, ty vole. To jak? Siaki. To čo je? To som prvýkrát dal v živote kolo. To tam bol. Skoro. Ale nakoniec je sa lepšie driblovať jednou rukou. Hej, asi. Ale sakra. A to som trafil do štvorca. Ale to sa nedá, počkaj. Ja viem, určite si profesionáli vravia, že čo sú to za idioti. Nevieme hrať basket. Tu? Alebo neviem, to je dosť katastrofický čo. No, to a dajú tak koš. Tak. Ale to si chcel lepšie. Toto je oveľa lepšie, alebo proste takto nie, takto s jednou rukou. Hej,
No ja si to tak sakra, to není volejbal. To je florbal. Hej, už je profici volali. Už je to akože za 5 minút volali. Vymýšľame akcie. Pravidlá sa naučiť a sme dobrí. Je tam! Vladička a Strihu sa naučili pravidla z basketbalu, takže by to toľko mohlo byť. Takže vlastne písali tam o niečom takom, že nemôžeme driblovať, chytiť loptu a zase driblovať. Driblovať je to, že akože o zem. Počkaj, si to otočím. No a ešte tam písali to, že taká ešte jedna hra existuje, že na jeden kôš. Asi sme to pochopili po 3 prečítaní. Takže ideme sa o to. Takže? Boli tam aj také videá, ktoré ukazovali, ako sa to hrá. Ty máš loptu, ty z nej nahráš. A ty nahrám loptu. A už to. Bakaj, ide do vody. Sakra. Ešte to neviem, ešte len to bolo netrénovať. A ešte sme prišli na to, že basket nemá brančárov. To je čudné. A fauly sú tam hrozné. Čo len dotkneš ruky a už je faul. Sme tam prišli na nejaké sekundy, ale tomu sme už neporozumeli. Ja sa to dosť šmíka. Teraz pivo. Poď, ideme. Viac rozumiem, že nechcem. Hej, úplne už. Teraz čo? Dobre, teraz ideme. Takže vyhral som 8-7, teda vyhral som 10-8 a teraz by sme ešte mohli urobiť nejaké pekné akcie na záver. Že sme spolu.
Dobre. Dobre, takže Toto bolo všetko k našemu challengeu. hej. Dobre, tak ak sa vám video páčilo, tak dajte like a Ešte si mal tú otázku. jakú? Tu. Hej. Napíšte do komentov, že či, čo si myslíte, chodím na basketbal alebo nechodím. Či ja chodím na basketbal, alebo nechodím. A či sme túto loptu tam našli, alebo či je naša. Dobre, a či vieme, čo je značka Spalding a či nevieme, čo je značka Spalding. Takže, Takže, ak sa video páčilo, tak dajte like, ak nemáte odber, tak si ho určite spravte, aby ste nezmeškali nejaké videá, alebo Zaujímavé. videli čo najskôr. a my by sme mali pozrieť. Áno, a ak sa video nepáčilo, tak dajte koment. Hej, po prípade Ak sa dislike. strašne nepáčilo, tak dislike. Dobre. Tak, Tak čaute. Čaute, zdravím vás Hademajner a vítam vás u ďalšieho videa. A hádajte ako? So vzduchovkou, vzdušný chilling. Takže, Slubovaný. slubovaný. Tam Som je ešte družka ja. na plechovke a musím ju dať dole. Čo keby si sa postavil tam, za ten stĺpik? OK. Takže budeme tu my a odtiaľ páli Hademajner. No, tak to sme moc nevideli. Začneš? Fruit Ninja. Počkaj, ideme sa na to pozrieť. Keby niekto zobral klobúk, že dobrý deň. Hej. Názor Marka? Nie. Embáč. Dobre, už sa hádam, stačí, nie? Ešte tancuje, ešte dostrelám. Takže posledný náboj. No, ešte mám dva. Pekne. Ešte mám dva. Ideme sa na to pozrieť? A to už len plechovča schytala. Padla. Dobre, takže... No, tak toto je hruška, ktorý ide zostreliť embáč. Pripravuje sa. A... Ja mám ísť. Neviem. Tak idem trošku ďalej. Takže idem sa pre istotu Tak pôjdem odtiaľto. Ukryť. Vidíte tú hrušku? Vidíte tie náboje? Náboje, áno, to sú náboje do vzduchovky. 4,5. Milimeter. Kaliber. Nabíja. Má nabiť. Jak to vyzerá odtiaľto? Škoda, že tu nemáme. Pozrite sa, jak je dole tá hruška. A vedľa, teda do plechovky, ideme sa na to pozrieť. Ako vidíte, hruške není nič. A tuto plechovke, tá už ledva stojí. Dobre, nabíja. Embať nabíja. A ideme ešte raz. A šot. A zase do plechovky. A ja sa pýtam, že mám strieľať do hrušky alebo do plechovky? Ale nie. Čistý priestrel, zásah do spodku hrušky, vidíte? To sa každý deň nevidí. Nabíja embáč. Pýtam sa, že
Mám do hrušiek alebo do plechovky. Hrušiek. Čo sa stalo? Ideme sa na to pozrieť. Znovu čistý priestrel. Aj cez list. Vidíte? Diera v liste a čistý priestrel. Tak, zas nabíja hembač. Podotýkam, že aby ste si nemysleli, že to nemáme nejak. Tak za hruškou je vrece so slamou a za tým je ešte lopata a za tým je ešte drevený stĺp. A vyzerá, že to zase chytala plechovka. A počul som náboj, ako padá. Áno, schytala to plechovka, takže nič sa nemení, vidíte? Tak, embač zase nabíja. A už to. A samozrejme, mohli ste si všimnúť, že teraz to už nenatáčame cez prednú kameru, už sa natáčame. A zásah. Zase čistý priestor vedľa toho minulého. Vytvára sa tam veľká diera. Vidíte? Zaujímavé. Tak, pekné. Zase nabíja hembač. Ale na tvoj Ninja Fruit to nemá. To si úplne zmasakroval. To úplne... Vo Fruit Ninja není hruška. Duchovka, no. A čo sa teraz stalo? A znovu čistý priestrel. Tu máme nového snajpera. Čistý priestrel. Embač vždy dá čistý priestrel. Vidíte, vzduchovka, 4,5 kaliber. Slavia 630. Made in Českoslovakia. Nabíja, embač nabíja. Vyzerá to tak, že zase čistý priestrel. A už tu HD Miner majnuje železo, teda plechovku, ktoré je na